Takže pôjdeme do Božieho slova. Neviem ani ako kde začať a mám viaceré myšlienky v sebe, ktoré by som chcel povedať. Ako? V 1. Mojžišovi, aj tam pôjdeme určite. Chcem hovoriť, v podstate začneme v 2. Korinťanom 6. kapitole od 11. po 18. verš. A v podstate sú tam naozaj silné myšlienky, ktoré hovoria sú tam dobré zasľúbenia a hovorí slovo tam veľmi o vzťahu s Bohom a hovorí o tom, že čo to vie priniesť do života človeka. Hej? A v podstate, keď sa pozrieme možno na starú zmluvu a na to, ako Boh jednal, viete, že Boh si vybral Izrael a celá tá práca, ktorá začala s Božím ľudom, bola tak, že Boh si ich zavolal, aby ich vyviedol a viete, že Izrael bol v otroctve a Boh ich povolal k tomu, aby boli slobodní, aby proste mohli Bohu slúžiť a tak ďalej. A napríklad jedna taká dobrá myšlienka na úvod, že ľudia veľakrát riešia, že čo je moje povolanie. Hej, viete o tom, že každý človek má nejaké povolanie, ktoré mu dáva Boh, ale keď sa človek veľakrát pýta, že Bože, ja neviem, čo je moje povolanie, tak chcem ti dnes dať na to odpoveď, alebo povedať, že čo je tvojim povolaním. A Biblia hovorí v Galatianom 5. kapitole, že bratia, že môžeme to aj prečítať, 5. kapitola, že 13. verš, lebo vy ste na to povolaní, bratia, aby ste boli slobodní. Takže veľakrát, keď kresťania riešia, ja neviem, čo je moje povolanie, tak ty to vieš, pretože Božie slovo hovorí, že tvoje povolanie je byť slobodným. A keď si slobodný, a keď vo vzťahu s Bohom si slobodný a vstupuješ do tej slobody, tak potom vieš naplniť aj to špecifické povolanie, ktoré Boh dáva do tvojho života. Ale v každom prípade Ježiš prišiel preto, aby ľudí vyviedol, jednak keď vyvádzal Izrael, tak ho vyviedol ho proste z národov a vyviedol ho z otroctva, aby oni mohli v slobode Bohu slúžiť, aby s ním mohli mať to spoločenstvo, pretože, pozri, otrok nevie mať dobré spoločenstvo s Bohom. A preto Boh nechce, aby si bol otrokom, ale chce, aby si bol slobodným človekom. A pozri to, celé to spoločenstvo a celý vzťah s Bohom a to, čo Boh k nám hovorí a to, do čoho musí vyústiť proste tvoje stretnutie s Bohom, je jedna nádherná, krásna sloboda. Napríklad, keď Biblia hovorí, keď Ježiš citoval ten text, kedy, že duch Pánov je na mne, pretože ma pomazal, tak on hovorí, prečo pomazal Ježiša a v podstate celé tie verše a celé to evanjelium je o tom, že ono má ľuďom prehlásiť slobodu. Že dvere žalára sú otvorené, že už viacej takto nemusí žiť. Že Boh má pre teba slobodný život. Že už nemusí žiť pod vinou, pod odsúdením, pod trápením. Jednoducho Boh má pre človeka slobodu. A teraz pozri, ak niekedy sa hovorilo, že kresťania sú a mali by byť tí najšťastnejší ľudia na svete, tak kresťania sú a mali by byť tí najslobodnejší ľudia na svete. Povedz sloboda. Sloboda je veľká hodnota. Pozri, diktátorským režimom vždycky to bolo o tom, že ľudí treba zotročiť, lebo keď ich zotročíš, tak potom ich vieš ľahko manipulovať. Ale keď sú ľudia slobodní, veľmi ťažko manipulovať slobodného človeka. Amen. Keď si slobodný v Kristovi, tak si taký proste neohrozený. Vieš, kto si, vieš, čo môžeš, vieš, že Boh je s tebou, vieš, že už nie je ľahko, napríklad Pavol hovorí, ak ste teraz skutočne slobodní, prečo si dáte predpisovať zákony, recepty, toto môžeš, toto nesmieš, toho sa nedotkni, to neokús, ale Pavol hovorí, ak ste slobodní, tak sa nedajte zajať rôznymi učeniami, rôznymi názormi, filozofovaniami a tak ďalej, lebo vy ste, bratia, povolaní k tomu, aby ste boli slobodní. A pozri sa, len slobodný človek vie prísť na to, aké je jeho povolanie v Kristovi. Chápeš? Lebo tá sloboda, a teraz v starej zmluve to bola, tá sloboda bola o tom, že vidí z toho ľudu, vidí z Egypta, chodí na nejaké miesto, ale novozmluvná sloboda je vnútorná sloboda, ktorú ty máš v Kristovi. A poďme sa na to pozrieť, hej? Čiže 2. Korinťanom 6. Biblia hovorí, že všetko to vychádza znútra človeka. Čiže keď ty si vnútorne slobodný, tak Biblia hovorí, že z teba vytriskuje život, tá sloboda, hej? No a teraz počúvajte, Pavol hovorí Korinťanom a hovorí, že naše ústa sú otvorené k vám a naše srdce je rozšírené, také slobodné a hovorí, ale vy ste zovretí nie v nás, ale ste zovrení vo svojom vnútri. Čiže pozri, Pavol hovorí, že kresťania, Korinťania boli vnútorne neslobodní, boli zovretí. A Pavol im hovorí, ja vám hovorím ako deťom, čiže z láskou im hovoril, že oslobote sa, rozšírte sa, jednoducho, že Boh chce, aby vaše vnútro bolo slobodné. Hej?
A potom im hovorí, že neťahajte cudzieho jarma s neveriacimi. A teraz pozri, že čo to znamená? Že to neznamená to, že ty sa nemôžeš stretávať s neveriacimi ľuďmi, alebo že musíš, lebo na jednom mieste Biblia hovorí, keby sme to tak brali, tak by sme museli výjsť z tohto sveta preč. Lebo celý svet je položený zlom a ľudia sú hriešnici, ľudia robia zlé veci. Ale Biblia hovorí, že ty musíš tak žiť s Bohom, aby si neprijal životný štýl neveriacich ľudí, ale aby skrze spoločenstvo s Bohom v tej slobode, ktorú máš, aby z teba vyšla viera, aby z teba vyšiel taký životný štýl, ktorý nie, že teba strhne na ich stranu, ale že ešte ty ovplyvníš ich. Amen. Takže on hovorí, že neťahajte cudzieho jarma s neveriacimi, lebo čo má spoločného spravodlivosť s neprávosťou? Odpovedie nič. Aké je spoločenstvo svetla s temnotou? Nič. Keď je svetlo, keď je tma, zasvietíš svetlo, tak tma sa rozrazí a je tam svetlo. Čiže žiadne. Aký je súhlas Krista s Beliálom? Odpovedie žiadny. Ale chápeš, o čo tu teraz ide? Že tu není ani tak otázka, to je taká rečnícka otázka, že aký je súhlas Krista s Beliálom, ale otázka je, že aký súhlas mali Korinťania s Kristom. Chápeš? Že aký je tvoj súhlas, a tam je nejaké grécke slovo, tam je symfónia. Že či ty žiješ v symfónii s Kristom, alebo žiješ v symfónii s týmto svetom. A teraz pozrieme sa, že čo Boh na to, alebo potom hovorí, že aká je zhoda medzi chrámom Božím a medzi modlami. Hej, a starozmluvne chrám bola nejaká budova, ale on hovorí potom, že ale vy ste chrámom živého Boha, hej, povedz, ja som chrám a my sme chrám a to nie je táto budova. My keď sa presťahujeme do inej budovy, tak to nie, že Boh musí zmeniť chrám, ale chrám sme my, pretože Božia prítomnosť a Boh prebýva v kresťanoch, prebýva v nás. Hej? A teraz počúvajte, a teraz tu je to krásne, že čo je Božia túžba? Hej? Hovorí, že vy ste chrámom živého Boha. To znamená, že je chrám a v tomto chráme prebýva živý Boh. Vieš si to predstaviť, že už to není o mieste. Chápeš, sú náboženstva, kde ľudia musia chodiť na nejaké miesto, na nejaké pútne miesto, aby sa stretli s Bohom. A chápeš to? Ty dokonca, nielen, že to nemusíš, ale ty ako chrám môžeš prísť k ľuďom, kde sa ľudia stretnú s Bohom cez teba. Chápeš? Že ty si živý chrám. Chrám, v ktorom prebýva Boh. Hej? A teraz počúvaj, že Boh hovorí, a to je jeho túžba, že budem bývať v nich. Vieš si to predstaviť, že aká to je famózna, výnimočná vec, že Boh povedal, ja chcem prebývať v nich. A teraz počúvaj, nielen prebývať, ale hovorí, ja sa tam chcem prechádzať. Chápeš, aké to je, že Boh tam chce prebývať a on sa chce v tvojom živote prechádzať. Neviem, ja vám to na viacerých miestach v písme dneska ukážem, ja neviem, čo si vy pod tým predstavíte, ale ja keď si predstavím, že Boh sa bude prechádzať v nás, tak ja si predstavím miesto stretnutia človeka s Bohom. Alebo takto, že keď niekto ide na nejaké miesto, že kde sa prechádzaš, tam, kde ti je dobre. Tam, kde je niečo krásne. Tam, kde sa cítiš dobre. A toto je to miesto, kde Boh sa chce stretávať s človekom. A pozri, to miesto ani nie je tak naozaj to vonkajšie, ale je to tvoje vnútro. Je to v tvojom srdci. Je to to, kde zostupuje Božia prítomnosť a to je to miesto, kde Boh hovorí do tvojho srdca. Pretože Biblia hovorí, že vy ste chrámom živého Boha. Náš Boh nie je mŕtvý, náš Boh je živý a náš Boh chce k tebe hovoriť živé slová Božie. A chce ich hovoriť preto, aby výsledkom tohto vzťahu nebolo vnútorné zovretie, lebo chápeš, ak Boh prebýva v tvojom vnútri, Boh je tá najslobodnejšia bytosť, aká môže existovať. A keď sa Adam pozeral na Boha, keď žil s Bohom a každý Boží muž a Božia žena, ktorá žila s Bohom, tak táto sloboda sa transformovala do jeho života a on sa stáva slobodnou bytosťou. Stáva sa bytosťou, ktorá sa oddeluje od životného štýlu neviery a stáva sa človekom, ktorý žiješ vierou. Učíš sa počúvať, čo Boh hovorí. Učíš sa a potom tam je napísané, že ak ty si ten chrám, takže v tomto chráme nesú byť modly. Lebo hovorí, že aké je spoločenstvo, alebo teda, že ako môže byť v chráme, že aká je zhoda medzi chrámom a Božím a modlami. Žiadna. V chráme nemôžu byť modly. Vieš, čo to znamená? Že to stretnutie s Bohom, to, kde Boh prebýva, že aká je jeho túžba, že on chce, aby keď sa s ním stretávaš, a potom tam je to napísané, že hovorí, že ja im budem Bohom a oni mi budú ľudom.
A potom hovorí, že preto vidíte spomedzi nich, oddelte sa, hovorí Pán, nedotýkajte sa nečistého a ja vás príjmem. Budem vám za otca a vy mi budete za synov a dcéry, hovorí Pán Všemohúci. Čo to znamená? Že vidíte, že oddelte sa. Myslíte, to znamená, že oddel sa od týchto hriešných oravcov, od týchto náboženských ľudí, oddel sa od nich? Vôbec nie. Pretože to bola stará zmluva, kedy Izrael musel sa oddeliť od pohanov, Boh mal nejaký zámer. Ale on hovorí, že keď ty sa stretávaš s Bohom, ktorý je, Biblia hovorí, že keď Bohom nazývaš, že keď otcom nazývaš toho, ktorý bez ohľadu na osobu súdi, aký je či skutok, že tak musíš nejako chápať, že Boh je svätý. A že Boh je žiarlivý a že on túži po tebe. Že je napísané, že žiarlivo dychtí duch, ktorý prebýva v tebe. A teraz čo to znamená? Že Boh v tomto chráme chce mať prvenstvo. A teraz on hovorí, že preto, že vynies každú modlu zo svojho chrámu, počúvaj, dokonca je taký verš, ktorý hovorí, a je to také trošku to vytrhnem z kontextu, ale chcem vám len ukázať tú myšlienku, že on hovorí, že také prorocké slovo, ktoré hovorí, že raz postane nejaká osoba antikrista, ktorá bude mať takú drzosť a takú rúhavosť, že sa posadí do chrámu Božieho a bude sa povyšovať proti všetkému, čo je Boh. Proti pravde, proti svetosti. A vieš, čo to znamená? Že toto sa raz stane. Že chrám, ktorý bol postavený pre Krista, aby prišiel, aby naň zasadol na trón, aby proste vládol na celej zemi, aby sa zjavila Božia sláva, tak na jeho miesto sa posadí nejaký bezbožník, ktorý bude chcieť klamať a balamutiť ľudí a niečo takéto. Ale to sa raz stane. A my tu už možno nebudeme. Ale otázka je, že či v tvojom chráme dovolíš, aby sa na trón posadil nejaká hodnota, nejaký duch, nejaká modla, niečo, čo do toho chrámu nepatrí. Vieš, ja som si veľakrát uvedomil, že my kresťania, a to tak zo všeobecním, ale trochu je to podľa mňa princíp, že ľudia sa veľakrát chcú mať dobre. Chcú mať dobré rodiny, chcú byť šťastní, chcú mať veľa peňazí, chcú byť zdraví, chcú mať dobré vzťahy a to všetko sú dobré veci. Ale vieš čo, nejako mi v tom chýba Boh. Že veľakrát je to o tom, že chce mať dobrý život a Boh je číslo 9-10, akoby prídavok na nejakom mojom opasku, ktorému povie, že Bože, ja si budem žiť svoj život a prosím ťa, ty ho požehnaj. Nezdá sa vám to, že to niekedy tak je? Ale pozri, toto takto nemôže byť. Pretože ak dáš niečo nad Boha, tak si urobil modlu vo svojom živote. A teraz pozri, to není o tom, že máš to robiť z nejakého strachu, z nejakej viny, pretože podľa mňa vina v živote kresťana nemá čo robiť. Pozri, ja nič neurobím z viny. Že nepohnem sa, lebo Boh človeka neobvinuje, ale usvedčí ťa a povie ti slovo, aby si to, čo chce od teba, aby si to urobil z viery. To len náboženskí ľudia obvinujú ľudí. Vyčítajú. No, ale čo som tým chcel povedať, že pozri, že Boh túži po tomto vzťahu, Boh túži prebývať v tvojom živote. A chce, aby ten chrám bol čistý. Majo teraz kázal, že vyhoď modly zo svojho srdca. Pozri, tou modlou môže byť človek. Tou modlou môže byť dobrá rodinka. Pozri, ja som teraz dokončil v podstate dom po 5 rokoch plus minus, konečne. A konečne sa nám cítim už že finito. Sedím na terase, som šťastný. A teraz poviem ti, že tak som rozmýšľal, že teraz si to môžem tak predstaviť a v podstate som to celý čas chcel, nie? A teraz vieš, čo rozmýšľam, že ako to predať a presťahovať sa. Vieš prečo? Lebo ja by som v tom dome mohol ostať úplne do konca a mohol by som tam dožiť svoj život. Na terase s kávou, s vystrihaným trávnikom, už tam mám stromky, ovocie, toto, hendo. A sú to všetko dobré veci. Ale chápete tú pointu, že ja nechcem takto prežiť svoj život, pretože podľa mňa je niečo viacej ako to mať len dobrý dom, dobrú rodinu, byť šťastný, mať veľa peňazí. Všetko sú to dobré veci. Ale, je tam jedno veľké ale. Kde v tom je Boh? Kde v tom je tá otázka, že čo, Bože, ty chceš so mnou? Že ak ty ma chceš mať tu, alebo chceš mať niekde inde, ja ti chcem slúžiť, ja chcem prežiť svoj život. Pozri, minule som sa zľakol, pretože som zabudol, koľko mám rokov. A teraz som si v tú ranu nevedel spomenúť, či mám 44 alebo 45. A nejako mi tak, že mám 45. A normálne som sa zľakol sám seba, veď to je skoro 50. Normálne som si povedal, že to čo je, veď ja som 50-tník, to je hrozné. To je hrozné, zľakol som sa trochu, ale vieš prečo? Že som si povedal, že koľko mi ostáva ešte rokov a že, vieš, a teraz zrazu zober si ten prestrih, ja sedím na tej terase s kávou,
trochu svetlejší, belší, vráskavejší. A som na tej terase, už tam behajú vnúčatá a som spokojný so sebou. A teraz nie je to zlý život, chodím do zboru a tak ďalej, ale chápeš to, mňa láka to dobrodružstvo, to, že chcem slúžiť Pánovi a chcem ho dať na prvé miesto, pretože podľa mňa to je to jediné, čo sa Bohu páči. Hľadajte najprv Božie kráľovstvo a všetko ostatné vám bude pridané. Když ale to ľudia veľakrát robia, že všetko ostatné hľadajú najprv a keď to hľadajú, tak povedia, Bože, požehnaj môj život. A ja ti poviem, že toto není v poriadku. Pretože ten vzťah, to, že Boh prichádza, aby sa prechádzal, to není tak, ako že niekto príde, aby ťa odbil, aby to s tebou vybavil za chvíľočku a povedal, čo ma tu v podstate otravuješ. On prichádza, aby sa prechádzal, aby k tebe hovoril svoje živé Božie slovo, aby jeho život, aby jeho sloboda. Boh nechce mať zotročených otrokov, ktorí by ho jedine tak, že ľudia sa dobrovoľne stanú otrokmi Ježiša Krista. To je mimoriadna vec. Ale Boh nechce mať otrokov. Nechce mať skormútených, obvinujú proste ľudí, ktorí sa neustále obvinujú, trápia, pretože Biblia hovorí, čo je spoločné spravodlivosť s neprávosťou. A teraz pozri, Biblia hovorí, že ľudia vedia mať žhavo poznačené svoje svedomie. Vieš, čo to znamená? A to sú ľudia, ktorí zabraňujú robiť toto a prikazujú robiť toto a buď majú svedomie, ktoré je úplne znecitlivelé, alebo majú svedomie, ktoré je precitlivelé a obvinujú sa na každej somarine. Dá si pivo a cíti sa obvinený. Niečo urobí a cíti sa obvinený. Nečíta si dosť veľa, nemodlí sa dosť veľa, cíti sa obvinený. Toto musíš poraziť. Toto je otroctvo. Toto, vieš čo, radšej sa týždeň nemodli. A teraz niekto by mohol vystrihnúť z mojej kázne 10 sekúnd. Peťo Fačko povedal, radšej sa týždeň nemodli. To je úplne jedno. Čo tým chcem povedať? Biblia hovorí, že príde čas, kedy ľudia budú mať žhavo poznačené svoje svedomie. Vieš, čo to znamená? V gréčtine je slovo, ktoré hovorí, že ten žeravý nástroj, ktorým sa značili dobytok, tento nástroj je priložený na živé mäso, vypáli tam jazvu, poznačí to, kde je pálené a spôsobí to, že to miesto sa stane umrtvené. A spôsobí precitlivelosť alebo spôsobí necitlivosť, že ľudia žijú proste napríklad v hriechu, ale ich to vôbec nejako netrápi, pretože ich svedomie je úplne znecitlivené. A teraz pozri, slobodný človek, Biblia hovorí, že má očistené svedomie od mŕtvych skutkov. Má očistené svedomie od toho žhavého poznačenia, pretože každý z nás, pozri, ja som bol katolík. Čo sme robili v kostole? Mea culpa, mea maxima culpa. Vieš, moja vina, moja preveľká vina. Ale aká moja vina, keď tú vínu zobral Ježiš? Nebudem žiť pod vinou. Môžeš to povedať? Nebudem žiť pod vinou. Nie som človek zatratenia, ale som syn. A teraz pozri, čo tam hovorí Biblia, že vzťah musí vyústiť do toho, že Boh hovorí tú túžbu. Ja vám budem Bohom a vy budete môj ľud. Čiže chápeš, toto je prvý rozmer, že človek nevie prežiť tento slobodný život sám. Boh si povolal Abrahama, Boh si povolával Božích mužov, ale oni viedli Boží ľud tak, aby vznikol ľud. To znamená, v Novej zmluve to je cirkev, to sú bratia a sestry. Jednoducho je to Boh a je to Boží ľud. A my tvoríme Boží ľud. Čiže je správne, že ty zafixuješ, že ty spojíš svoj život s Božím ľudom. A potom chápeš to, že sú ľudia, ktorí nevedia ani prísť na zhromaždenie, alebo ja neviem, ľudia vedia napríklad, vedia cestovať, vedia chodiť do roboty, vedia realizovať krúžky, ale vieš, nevie prísť na zhromaždenie. Chápeš? Ale ak tvoj vzťah vyústil do toho, že si súčasťou Božieho ľudu, nasleduj Pána. A potom je tam druhý rozmer, a to je podľa mňa rozmer toho osobného vzťahu. Ja vám budem za otcov a vy budete moji synovia a budete moje dcéry. Obidve tie veci sú kľúčové. Pozri, ja som súčasťou Božieho ľudu. Amen. Ale ja som aj syn. A ty si dcéra. A my patríme nebeskému Otcovi. Ja neprichádzam k Bohu s výčitkami. Neprichádzam k Bohu s pocitom viny. Ja úprimne vám hovorím, ja sa nikdy nemodlím, že zistím, že som sa modlil málo, alebo som sa dlhšie nemodlil, to sa mi sem tam stane, hej? Ale ja nikdy neprídem k Bohu s tým, že Bože, cítim sa vinný. Nikdy. Odmietam to. Ja nie som otrok. Ja som syn.
A ja prídem aj po týždni a začnem sa radovať pred Bohom. Radujem sa preto, lebo viem, že on sa raduje nado mnou. Pretože viem, že Boh zo mňa zobral pocity viny a že viem, že keď Boh ukázal v mojom živote na určité modly, ja som tie modly zo svojho života vyhodil. A nedovolím, aby v mojom živote sa na trón posadil nejaký antikrist, nejaký Beliál. Ja nedovolím to, aby som mal zhodu s Beliálom, ja chcem mať symfóniu s Kristom. A teraz, čo to v praxi znamená? Hej, môžeme si to ukázať, ale to som chcel povedať, že ty musíš sebe vybudovať silné svedomie. Lebo Biblia hovorí, že ľudia, ktorí opustili dobré svedomie, že mali vieru, ale stroskotali vo viere, čiže ty musíš mať dobré svedomie, očistené Ježišovou krvou. Svedomie, ktoré vychádza z toho čistého chrámu, ktorý si ty vydal Pánovi a do tohto chrámu zostúpila Božia sláva, Božia prítomnosť. A tá vybudovala v tebe to vedomie Božej spravodlivosti, to povedomie toho, že si syn, že už nie si v Egypte, že už nie si, a vieš, tí Izraeliti ako rozmýšľali, že ako nám tam bolo dobré. Vieš, niekedy sú kresťania presne takíto, hej, že nakedy sa ti môže tak zacnieť za starými vecami, ale že na čo to bolo dobré? Na čo je dobré otroctvo? To nie je na nič dobré. Hej, chápete, hej? No a teraz si zober, že mne sa to spojilo napríklad aj z Genesis, keď Adam, a podľa mňa to presne takto prebiehalo, že stretnutie Adama s Bohom. Hej? Že Adam počul kráčajúceho Boha a podľa mňa to nebolo tak, že keď prichádzal Boh, aby sa stretol s Adamom, vieš, že s nejakou palicou, alebo s nejakým, že no, Adam, kde si? Vieš, myslíš, že to bolo takto? Podľa mňa Boh bol plný nadšenia, že sa znova stretne s Adamom. Ale Boh hneď začal niečo, samozrejme Boh to vedel, pretože Boh je Boh. Amen. Ale Boh sa pýta, Adam, kde si? A Adam hovorí, že bál som sa. A že čo je? Že podľa mňa Boh musel byť šokovaný, že Adam sa správa velice čudne. Správa sa tak, že on prichádza, bojí sa, má strach, cíti vinu, cíti hanbu a hovorí, som nahý. A Boh hneď vedel, že niečo nie je v poriadku. Chápeš? A že to je presne tak, že človek nemá prichádzať k Bohu tak, že sa trasie, bojí. Jasné, že má nejaký rešpekt. Hej, že máš povedomí to, že Boh je svätá bytosť, Boh je svätý, Boh je dobrý, ale že nemáš ten otrocký rozmer. A vieš, čo je zaujímavé? Že Boh hneď rozpoznal, čo sa stalo. A vieš, čo mu povedal? A to je to, čím sa ma Boh dotkol pred 2 týždňami, a to vám chcem dneska odovzdať, že Boh sa ho spýtal, že kto ti to povedal? On povedal, kto ti oznámil, že si nahý? Vieš, čo Boh rozpoznal? Že Adam sa stretol s niekým, kto mu povedal niečo, čo není odo mňa. Chápeš? Boh sa spýtal, kto ti to povedal? Pretože ja vidím, že v tvojom živote sa stali veci, ktoré nie sú preto, že som ti ja niečo povedal, ale preto, že ti to povedal niekto iný. Chápeš? A veľmi sa ma dotklo to slovo, pretože stalo sa pre mňa určitým kľúčom k tomu, že v mojom živote si, aj Katke som to vravel, že my si budeme dávať túto otázku, pretože človek veľakrát niečomu verí, niečo si myslí, na niečo sa nejako pozerá. A je to preto, lebo mu niekto niečo povedal, ale moja otázka je, že kto ti to povedal, že to bude takto? Kto ti povedal, že veci sa budú vyvíjať takto? Pretože Božie slovo hovorí niečo úplne iné. Takže veľmi sa ma dotklo to slovo, že kto ti oznámil. A my vieme, že mu to oznámil v podstate diabol, pretože diabol ho začal pokúšať a začal s ním komunikovať. A my vidíme, že Adam to nepoňal správne, Eva to nepoňala správne. A výsledkom toho, že on sa zaoberal slovami, ktoré nepovedal Boh, respektíve neodmietol slova, ktoré povedal diabol a neudržal slova, ktoré mu hovoril Boh, tak do jeho života prišla skaza, prišli problémy, prišli veci, ktoré v podstate zničili jeho život. A teraz zober si, že Ježiš nám dal iný príklad. A viete, že Biblia hovorí, že Adam bol ten prvý Adam a Ježiš je ten posledný Adam, alebo ten druhý Adam, hej? A my vieme, že aj Ježiš bol pokúšaný a bol pokúšaný diablom a podľa mňa na tomto krásne vidíme, že ako Ježiš sa staval k tým veciam, ktoré prichádzali do jeho života a myslím si, že
že toto je tiež kľúč k tomu, že ako naozaj žiť ten slobodný, dobrý život, pretože život každého jedného človeka je konfrontovaný Božím slovom a je konfrontovaný diablovým slovom. Je konfrontovaný pravdou a je konfrontovaný lžou, klamstvom. A že keď si ty vyberieš Božie slovo, keď vieš, ako Pavol hovorí, že ja viem, komu som uveril, a keď proste zoberieš to slovo, ktoré povedal Boh, tvoj život bude slobodný. Proste tvoj život bude napredovať, ale to zároveň znamená, že ty musíš odmietnúť slová, ktoré hovorí diabol. A preto je to otázka, že musíš si klásť tú otázku, že kto toto povedal? Kto to povedal? Že kto povedal Adamovi, kto ho začal namotávať, že istote nezomriete, kto začal spochybňovať Božie slovo a nakoniec to prinieslo katastrofické dôsledky, hej? No a my vieme, že keď diabol pokúšal Ježiša, tak trošku som sa tak nad tým zamýšľal a Ježiš bol pokúšaný a viete, že sa postil a vyhladol a prišiel diabol a hovorí mu, že povedz, aby sa tieto kamene stali chlebom. A Ježiš mu na to povedal, že nie samým chlebom bude žiť človek a potom povedal jednu myšlienku, ale na každom slove, ktoré vychádza z Božích úst. Vieš, čo si myslím? Lebo chápeš, že a diabol potom dokonca vieš, čo urobil, že v tých ďalších pokúšaniach zobral Bibliu, zobral slovo a povedal ho Ježišovi, hoď sa dole z chrámu, veď je napísané, že on pošle anielov, aby si neuderil nohu o kameň a tak ďalej. Čiže Božie slovo, ktoré zobral diabol do svojich úst, Ježiš rozpoznal, že to není Božie slovo, ale to je diablovo slovo. Chápeš? Lebo on povedal, že človek bude žiť na každom slove, ktoré vychádza z Božích úst. A keď diabol povedal, že povedz, aby sa tieto kamene stali chlebmi, tak Ježiš vedel, že toto není slovo, ktoré vyšlo z Božích úst. Ale že je to slovo diabla, že je to lož. A teraz, čo by sa stalo, teoreticky, hej, že čo by sa stalo, keby Ježiš na tie chleby povedal, že nech sa, na tie kamene, keď povedal, že nech sa stanú chlebom. Čo by sa stalo? Nič. Podľa mňa nič. Vieš prečo? Lebo to nebolo Božie slovo. Lebo to nebolo slovo, ktoré vyšlo z Božích úst. A nakoľko Ježiš bol vedený Svätým Duchom a Ježiš nebol vedený diablom, podľa mňa, keby to Ježiš urobil, tak by zhrešil a padol by. Lebo by poslúchol diabla. Čo tým chcem povedať, že tvoj a môj život stojí na tom, že vypočuješ a že náš život stojí, nie samým chlebom žije človek, ale na každom slove, ktoré vychádza z Božích úst. A vieš, čo to je? To je réma. Pretože réma je vyslovené slovo. To je slovo, ktoré Boh hovorí k tebe. A teraz pozri, každý kresťan sa musí naučiť pochopiť, že Boh chce k tebe hovoriť. Živé, konkrétne Božie slovo, ktoré má viesť tvoj život. Ktoré má pozdvihovať tvoj život. A pozri, možno, že niekto povie, ale ja Boha nepočujem. Ja Boha, musíš ho hľadať. A keď budeš hľadať Boha, Boh ti odpovie. Boh ťa povedie. Počúvaj, toto slovo, túto vetu Boh vpálil do môjho srdca počas chvál. V Mikuláši som bol na chválach a zrazu táto veta vystala v mojom duchu. Kto ti to povedal? A ja som zrazu mal celú kázeň. Ja som vedel, že Boh toto ku mne hovorí. Ale pozri, to je slovo. Ale to slovo ty musíš zobrať. Ak je to slovo, ktoré Boh hovorí k tebe a toto slovo rozrazí tmu, toto slovo ťa zdvihne, toto slovo ti dá vieru, pretože pozri, Biblia hovorí, že spravodlivý žije z viery. Ale ešte praktickejšie to znamená, že spravodlivý žije na každom slove, ktoré vychádza z Božích úst. Amen. Ale vieš, čo to zároveň znamená? Že každé slovo, ktoré vychádza z diablových úst, ty musíš radikálne odmietnúť. Vieš, čo niekedy robíme? Zahrávame sa s ohňom. Zahrávame sa a komunikujeme s diablom. Ale ani nie tak s diablom, ako s rozličnými pokušeniami a myšlienkami, ktoré bereme niekedy na ľahkú váhu. Ale pozri, moc klamstva, moc lží, moc pokušenia a namotávok je dosť silná na to, a Ježiš to vedel a preto veľmi stroho, veľmi radikálne jednal s pokušením, ktoré prichádzalo a povedal, je napísané, odídi Satan. Lebo ja žijem nie z tvojich slov, ale ja žijem z každého slova, ktoré vychádza z Božích úst do môjho života a mne Boh nepovedal, že ja mám tieto kamene premeniť. Mne to Boh neukázal a keby mi to ukázal, tak to by ich premenil. Ale nebol to Boží zámer. Nebola to Božia vôľa pre jeho život.
A preto Ježiš vedel, že on nebude poslúchať túto bytosť, pretože on poslúchal nebeského Otca. Chápeš? Čiže pozri, my sa v tom musíme stať veľmi, a ja si to uvedomujem úplne aj u seba, hej, že treba v tom byť veľmi striktný, veľmi jednoduchý, veľmi radikálny. Odmietni každé slovo, ktoré prichádza z diabla, alebo inak povedané, ani nemusíš to mať tak, že z diabla, ale nie je to pravda, ktorá prichádza od Boha. Rozlež starosti, myšlienky, strachy, pokúšania. Počúvaj, niekedy sú to len také veci, ktoré ťa majú namotať, zmotať ti myšlienky, zmotať tvoje pocity a ty musíš tom jednať nie. Nepríjmeš to, pretože ty žiješ z každého slova, ktoré prichádza z Božích úst do tvojho života. Amen. Takže pozri, prvý Adam to pokazil a jednoducho nechal sa namotať. Hej? A teraz vieš, či to bol Adam, ten sa vyhováral na Evu, Eva sa vyhovárala na toho, ale pozri, každý má tú svoju zodpovednosť povedať Bohu áno a diablovi povedať nie. A čím to urobíš jednoduchšie a rýchlejšie, tak je to lepšie. Amen. Halelúja. Dobre, a ešte potom taká posledná myšlienka, v podstate už keď sme v tejto téme, tak Biblia napríklad hovorí, a to sa proste tiež vie stávať v živote kresťanov, že Pavol hovorí, že vedia vzniknúť také hradby v mysli človeka. Že je to 2. Korinťanom 10 a hovorí, že naše zbrane sú duchovné a sú mocné Bohu na zborenie týchto hradieb. A teraz pozri, náš život, celá tá naša história a minulosť je tak vyskladaná, že v živote každého jedného z nás sa vybudovali tieto hradby. Môžeme to nejako zatlkať, ale je pravdou, že každý má tie hradby, ktoré stoja a ktoré chcú stáť a ktoré ti chcú brániť v tom, aby si videl tú nádhernú slobodu a tie nádherné veci, ktoré Boh pre teba pripravil. Ale Pavol hovorí, že nie sme v tom akoby takí nemohúci, alebo že sme len taká hračka osudu, ale hovorí, že my máme autoritu a že máme schopnosť boriť tie hradby a potom tam hovorí, že máme autoritu zatýkať každú myšlienku. Vyslovene tam je to, že ju vieš zajať, ako keď niekto zatkne nejakého a vieš ju zajať do poslušnosti Kristovi. A pozri, je to pravda, že aj my kresťania bojujeme s tými myšlienkami, bojujeme s tými a teraz, keď sa tá myšlienka stane určitým systémom zmýšľania, dokonca ona vie preliesť do rôznych pocitov, do rôznych vecí, vie sa stať tou hradbou. A pozri, niekedy to je tak, že kresťan je akoby v takom gete tých hradieb a i napriek tomu, že by mal byť úplne slobodný, tak tie hradby sú úplne okolo neho a i napriek tomu, že by mal byť slobodný, tak žije jeden otrocký život. Ale pozri, toto není Boží plán. A teraz ty vieš tie myšlienky zajať, ale dokonca vieš ich nahradiť Božím slovom. Vieš ich zavrátiť práve tým, čo Boh hovorí. A presne tak to robil Ježiš, že nie, lebo je napísané a proti myšlienke vyslovil proste slová, ktorými proste čelil tým rôznym myšlienkám, pokúšaniam a zároveň Ježiš možno tie hradby nemal, pretože on nikdy nezhrešil. Ale my sme viackrát zhrešili a v živote každého jedného z nás sú tie hradby, ktoré v Bohu vieme boriť. Amen. Takže ja prajem úplne každému to, aby si v tom bol, aby si užíval vzťah s Bohom a aby si mohol počuť, že Boh je ten, ktorý hovorí a aby si vedel, že kto to povedal do tvojho života, lebo keď sa začneš zaoberať len tým, čo Boh povedal do tvojho života a odmietneš všetko to, čo nie je z Neho a zajmeš každú tú myšlienku do poslušnosti Krista, tak budeš nádherne slobodný a budeš prinášať veľa ovocia a dobiješ akoby oblasť za oblasťou a zažiješ veľké víťazstvá. A hoď, keby si aj, lebo pravdou je to, že každý z nás trošku aj v niečom zlyhal, aj v niečom trošku to možno pokazil, ale pozri, Boh je milostivý, Boh je lepší, ako si myslíš, Boh je láska, Boh je dobrý a ten jeho zámer, a ešte jedno slovo som zabudol, vám tiež ešte ukážem, ten jeho zámer je práve tá, že on chce, aby si bol slobodný. A ako sa staneš slobodný? Biblia to hovorí, Ježiš povedal tým, ktorí v podstate si mysleli, že sú slobodní. Ale on hovorí, ak ste otrokmi hriechu, nie ste slobodní. A on hovorí, ak zostanete v mojich slovách. Čiže zostaneš v tom, že vieš, že je to Boh, ktorý ti toto povedal, že je to Božie slovo, že zaoberáš sa písmom, ale že z toho písma ti vystúpi tá réma,
vystúpi to, že Boh to hovorí tebe teraz. Že to hovorí Miške, Zdenkovi a tak ďalej. Že Boh hovorí tebe. To myslíš si, že Boh by priamo mne povedal? Jednoznačne. Ty nepotrebuješ prostredníka. Boh, verím, že hovorí aj cezo mňa cez kázeň. Ale vieš, čo na tom najlepšie? Že Boh hovorí aj cezo mňa, ale aj tak to hovorí priamo k tebe. Chápeš? Lebo pomazanie my máme všetci a proste Boh ťa vyučuje k tomu a Boh hovorí k tebe, aby k tebe dostal tú informáciu života, tú myšlienku pravdy, ktorá ťa úplne oslobodí. A teraz pozri, sú veci, ktoré potrebuješ počuť mnohokrát a niekedy tá pravda v tebe začne tak slabnúť, že Boh znova bude musieť na teba zahúčať tú pravdu, aby tebou zatriasol a povedal, si požehnaný človek, nezomrieš, budeš žiť, tvoje manželstvo sa obnoví a zachráni, budeš uzdravený alebo niečo, proste Boh to má moc povedať. Čiže Ježiš povedal, ak zostanete v mojom slove, ak zostaneš v jeho slovách, nepustíš tu zreteľ, proste neodkloníš sa od toho do tých namotáviek diabla, ale budeš stále držať to a veriť to, čo Boh povedal, že je to od neho, že je to jeho pravda, spoznáš pravdu, ktorá ťa oslobodí. Amen. A teraz, čo je väčšia hodnota ako sloboda? Poďme ešte do tretej Mojžišovej, už len na záver, jednu myšlienku. Inak, toto je verš pre mňa veľmi výnimočný, veľmi osobný, lebo je to verš mojej prvej kázne, ktorú som kázal pred 25 rokmi v Liptovskom Mikuláši. A pamätám si, že tam bol Ivan Zuštia, keď som otvoril, že idem, viete, prvá kázeň. A hovorím, že otvorme si Levitikus 26, tak som videl, že nie každému všetko bolo zrazu, že počkaj, to čo ide kázať? Vieš, Levitikus to je proste samý zákon a obete a neviem, čo tam všetko možné je. Ale ja vám poviem, ako som sa k tomu veršu dostal. Neviem, ako som sa k nemu dostal. Ja som si nejako listoval Bibliu, mne padlo zrak na to slovo a ja vám neviem povedať ako, ja som zrazu vedel, že mám kázať tento verš. Neviem vám to vysvetliť, ale to je, vieš čo, podľa ma to bolo slovo, ktoré vyšlo z Božích úst pre mňa. A zároveň to malo byť slovo, ktoré sa malo dotknúť ďalších ľudí. Chápeš? No a tu je napísané, ten verš bol vlastne, že 13, 26.13 a tam je, že ja som Hospodin váš Boh, ktorý som vás vyviedol z egyptskej zeme, aby ste neboli otrokmi alebo sluhami, čiže to je to isté, hej. A polámal som ihlice vášho jarma a dal som vám, aby ste chodili priami. Počúvaj, ja som kázal na to, vieš čo, ja som len povedal tú pravdu. Viete čo, že Boh hovorí, že ja som polámal vidlice vášho jarma a to bolo to, vieš, ten chomut, v ktorom ten dobytok proste otročil a proste ťahal tie jarma a on hovorí, je to polámané, ste slobodní. Už nie ste viac v Egypte. Ja som vás vyviedol, aby ste boli slobodnými ľuďmi, aby ste žili v slobode. No, ale dneska chcem ešte prečítať aj, môžeme v podstate celé to hovorí o nejakom požehnaní, môžeme od 9. Lebo obrátim na vás svoju tvár, rozplodím a rozmnožím vás a postavím svoju zmluvu s vami, budete jesť staré zásoby a vyniesiete staré pre nové. Vieš, to ako keď my teraz máme, asi prvýkrát máme plnú špajzu, kompotov, a proste uhoriek a napríklad robíme sušené paradajky. Mali sme toľko paradajek, že sme nevedeli, čo s nimi, tak sme ich sušili a do oleja sme ich zalievali. Je to bašta, hej. A teraz, že predstav si, že tak ťa Boh požehná, že teraz, že máš toľko, že príde nová úroda, nemáš to kde dávať. Tak to musíš vyniesť, aby si mal kde sprátať nové. Nie? To je krásne. Uvidíme, koľko toho pojeme. A dám svoj príbytok do vášho stredu, to je znova, že dám svoj príbytok do vášho stredu. A podľa ma toto je jedna z najkľúčovejších vecí, ktorú by som chcela, aby sa ťa dnes dotkla, že Boh chce prebývať v tebe. Že Boh chce mať svoju prítomnosť v tebe, v tvojom srdci, v tvojom vnútri. A teraz počúvaj. Nebude si vás oškliviť moja duša. To je roháček. Ale vieš, čo to znamená, že Boh hovorí, ja si ťa nebudem hnusiť. Nie si mi hnusný. Chápeš to? Že on hovorí, lebo vieš, čo sa Bohu hnusí? Otroctvo. A on hovorí, ja som vás vyviedol, aby ste už neboli otrokmi, ja som vás vyviedol, aby ste boli slobodní, ja som sa rozhodol, že budem prebývať, lebo som vás vyviedol preto, aby som bol s vami a dám svoj príbytok na vás a ja si vás nebudem oškliviť. Proste pozriem sa na teba a nebudeš sa mi hnusiť, hovorí Boh. Vieš, čo to je? Mnoho ľudí prichádza do Božej prítomnosti s pocitom nevhodnosti.
s pocitom menejcenosti, s pocitom zahriešnenosti, pľuhavého rúcha. Ale ak Ježiš Kristus ťa vykúpil, ak zaplatil tú cenu, dobre, proste, ak si urobil hriechy, Biblia hovorí, zanechaj hriech. Ale ver v evanjelium. Ver v to, že si omilostený v tom milovanom a že Boh si ťa nehnusí. Chápeš to? Ja keď som vyšiel z toho ex-katolického prostredia, ja som sa stále cítil zahriešnený. Stále som sa cítil nedostatočný. Stále som cítil nejaký pocit neviem čoho, ale už je to preč. Si slobodný. Chápeš? A dám svoj príbytok. A teraz znova. A budem sa prechádzať medzi vami a budem vám Bohom a vy mi budete ľudom. Ja keď počujem, že Boh sa bude prechádzať, tak pre mňa to znamená, že Boh bude mať s nami dobrý čas. So synmi, s dcérami, s Božím ľudom. A Boh nenechá svoj ľud len tak, naplní ho svojou slávou, naplní ho požehnaním. A chce do nich vpáliť tú identitu slobody. Synovia a dcéry. Chcete naučiť, aby si počúval jeho slova, aby si nebol otrokom. Biblia hovorí, že keď máš tú slobodu, tak nech tá sloboda sa nestane zámienkou na povoľovanie telu. Že nedaj sa zamotať do hriechov. Vidí z toho von a stráž si tú slobodu nadovšetko. Pretože z tej slobody vidie tvoje ďalšie povolanie. Vidie to, že budeš vedieť, kto si. Budeš vedieť, že čo máš. Budeš vedieť, čo môžeš. A budeš vedieť, že keď ťa niekto obviní, tak urobíš len toto. Ako Pavol povedal, mne je to najmenším, aby ste ma vysúdili. Ani sám seba nesúdim. Je ten, ktorý ma súdi. A je to Pán. Ale ani on ma nesúdi, pretože on ma omilostil Ježišovi Kristovi. Ale keď ku mne hovorí, ja budem poslušný. Vyhodím každú modlu zo svojho srdca. Je to človek, je to nejaký predmet. Pozri, peniaze, mám rád peniaze. Dokonca poviem, ja milujem peniaze. Lebo Biblia nehovorí, že koreňom všetkého zlého je milovanie peňazí. To je zlý preklad. Koreňom všetkého zlého je túžba po peniazoch, alebo tá žiadosť po peniazoch. Ale pozri, peniaze sú dobrá vec. Teraz som si kúpil pekné hodinky. Nepoviem vám, aké ani koľko stáli. Ale vieš čo, normálne sa z toho radujem. Alebo takto, radoval som sa z nich 2-3 dní. Lebo materiálne veci sú také, že chvíľu ťa potešia, ale vieš čo, ja tomu neslúžim. Vytočilo ma, že som si ich poškrábal, ale vieš čo, dobre, aspoň nebudem na to nejaký, vieš, zaťažený, ale je to blbosť. Chápeš, je to blbosť. Ale vieš, o čo ide? Že nedaj peniaze na prvé miesto. Nech peniaze sú 3, 4, 5, 6, to je jedno, ale nech na prvom mieste je Boh. Nech v tvojom chráme sedí Ježiš Kristus, lebo tak je to správne. A nech tvoje srdce není zovreté. Vieš, Pavol hovorí, veď ja vás mám rád, nikomu som neublížil, tak prečo ste zovretí voči mne? Rozšírte sa, hovorí, oslobote sa. A hovorí, toto je atmosféra cirkvi. Atmosféra rozšírených srdc, nie rozšírených hlav. Rozšíreného srdca. To, že ľudia sa milujú, príjmajú, znášajú. Tiež sme boli s bratmi riešiť nejakú vec a proste to je krásne, keď si bratia odpustia, zmieria sa, odľahčia veci a povedia, všetko bude v poriadku. Minimálne sa znesieme. Takže sú to krásne veci a Pavol ich pozbudzoval. Moje srdce je rozšírené, rozšírte sa aj vy. Povedz, moje srdce je rozšírené. Voči Pánovi, voči bratom, voči manželke, voči deťom, voči všetkým. Som človek veľkého srdca. Mám väčšie srdce ako hlavu. Mám väčšie srdce ako žalúdok. Lebo aj nad tým treba zvíťaziť. Halelúja. Takže bratia a sestry, sme slobodní a my vieme, kto k nám hovorí. A keď vieme, že to nehovorí Boh, úplne to pusti. Nie, že jedným chodnú, druhým von, ale ani dnu, ani von. Nech to odíde preč. Amen. Pretože jedine Božie slovo má tú hodnotu. Jedine Božie slovo ťa urobí slobodným. Jedine ono ťa pripraví na všetko to dobré, čo potrebuješ. Ono z teba spraví dobrého manžela, dobrú manželku, dobrého otca. Spraví z teba hodnotového človeka. Daj Boha na prvé miesto a všetko ostatné ti bude pridané. Boh ti to pridá, není s tým problém. Vieš čo, situácia, keď Dávid zhrešil, počkaj, bol to Dávid či Šalamún? Dávid, myslím. A Boh mu povedal takú zvláštnu vec, lebo viete, že oni mali vtedy veľa žien. Neviem, ako to fungovalo, muselo to byť úplne crazy, hej, proste úplne šialené. Ale vieš, čo mu Boh povedal? Vieš, čo mu Boh povedal, že keď by ti to bolo bývalo málo,
Nevieš, čo to znamená? Ja by som ti pridal ešte. Chápeš? Je to tam, kde si nie? Keby si ma popýtal, ja by som ti to dal. Ale prečo si urobil také bláznovstvo? Prečo si sa prechádzal po tej streche? Prečo si šiel do takých hlúpostí? Prečo si zničil svoj život? A keď sa pozerám na Dávida, je mi to strašne ľúto. Lebo vieš čo? Boh mu to nakoniec odpustil, ale vidíš to, že jeho život bol poznačený tragédiami. Absalom, toto, hento, tamto a veľké prúsery. Nerobme fatálne chyby, bratia a sestry. Nech je Božia milosť nad nami, nech zakotvíme, lebo pozri, ak si v Božom ľude, tak to znamená, že tvár brata brúsi, tvár brata, sme spolu, pozbudzujeme sa, hecujeme sa, prichádzame na modlitby, kážeme evanjelium a vieš čo, dakedy si myslíme, že to je len tak. To není len tak. Priviažeš svoje deti k Božiemu dielu, priviažeš svoje deti k Božiemu ľudu. A keď začnú dospievať a začnú si brať nie filištínky, filištíncov, ale začnú si brať Božie ženy a Božích mužov. Puberta prejde proste v kolektíve veriacich ľudí. Dobre, možno to nebude úplne bezproblémové, ale prejde to a bude na tom Božia milosť a Božie požehnanie. Amen. A netráp sa, ak sa to nepodarilo, proste dôveruj Pánovi, že Boh do toho zasiahne a tak ďalej. Čo tým chcem len povedať, že nech to miesto stretnutia vyústi do týchto krásnych vecí. On hovorí, odel sa. Vieš, aj toto je súčasť toho. Hovorí, že nedotkni sa. Ale pozri, to nie je, že nedotkni sa niečo, aby ťa to náhodou nepoškvrnilo, ale hovorí, že odel sa od týchto hriechov napríklad. Odel sa od toho, aby v tvojom srdci nehoreli nejaké cudzie ohne. Nemusíš výjsť z tohto sveta, lebo to by sme museli ísť desi do Tramtárie, desi na Mars, na mesiac. Ale hovorí, odel sa od neviery, odel sa od strachu, odel sa od pochybností. Pozri, minule som taká pochybnosť, normálne deň, dva ma to tak kmárilo, že nie je hriech, že nie je nejaká nečistota alebo niečo, ale tak bezradnosť napríklad. Hej, že tak vie niekedy človeka zovrieť niečo, ale pozri, hľadaj Pána, až kým nepríde slovo. Až kým nepríde, lebo on znova posiela svoje slovo, aby rozrazil tú tmu. A ty sa toho slova chytíš a máš víťazstvo. A toto potrebuje každý človek. Úplne každý. A potom do toho prichádza diabol a dáva svoje slova. A ty to musíš úplne odbíjať preč. A povedať, ale Boh hovorí toto. Je napísané toto. Zdáš Bohu chválu. A si celé istý toho, že to, čo Boh zasľúbil, je mocný vykonať. Amen.